Na začiatku to bolo teda určite ťažké, ale čo si teda všetko musela obetovať? Ono je to hlavne časovo náročné. Ja si myslím, že ja som ani veľmi neobetovala tým, že ja som zrovna bola v takom období predtým, keď som začala cvičiť, že som skôr stále dietovala a stále som chcela schudnúť, to presne čo každá žena rieši. A vlastne ako náhle som začala cvičiť, tak som pochopila, že dá sa veľa jesť, ale zdravo jesť. Treba si vyberať tie potraviny a správne ich kombinovať a v podstate stále dobre vyzerať a ešte by som povedala aj lepšie vyzerať, takže ja keď som začala cvičiť, som konečne prestala hľadovať. Na začiatku to bolo teda určite ťažké, ale čo si teda všetko musela obetovať? Ono je to hlavne časovo náročné. Ja si myslím, že ja som ani veľmi neobetovala tým, že ja som zrovna bola v takom období predtým, keď som začala cvičiť, že som skôr stále dietovala a stále som chcela schudnúť, to presne čo každá žena rieši. A vlastne ako náhle som začala cvičiť, tak som pochopila, že dá